Vážené dámy, vážení páni, vážený pán primátor, vzácni naši hostia, vážení prednášajúci, vážení spoluorganizátori. Dovoľte mi ako výkonnej podpredsedničke spolku Martina Rázusa pozdraviť a privítať vás na dnešnom vedecko-populárnom podujatí Sláva šľachetným 2016. Na dnešnom podujatí chceme si pripomenúť osoby kapitánov slovenských dobrovoľníkov rokov 1848-49 a vojenských duchovných. Už po štvrtý krát sa schádzame tu v Liptovskom Mikuláši, aby sme si slovom, divadlom, hudbou a spomienkovými službami božími uctili pamiatku našich šľachetných podľa slov Karola Kuzmánio. Kto za pravdu horí svätej obeti, kto za ľudstva práva život posvetí, kto nad krivdou biedných slzu vyroní, tomu moja pieseň slávu zazvoní. Ešte raz vás všetkých prítomných srdečne vítam a otváram našu konferenciu. Slovo odovzdávam pánu primátorovi, pánu inžinierovi Jánovi Plcháčovi. Ďakujem pekne za slovo, vážená pani podpredsednička spolku Martina Rázusa, vážená pani seniorka, dôstojný duchovný, vážení hostia a prednášajúci. Dámy a páni, dovolte, aby som vás krátko pozdravila, privítal vás tu na pôde Mestského úradu v Liptovskom Mikuláši na 4. podujatí, na vedecko-popularizačnom podujatí Sláva šľachetným. Ja chcem oceniť to, že už ich z osobností bolo takýmto spôsobom prezentovaných a nakoniec aj publikačne vydaných a šíria sa tieto ich osudy a výsledky ich života ďalej aj týmto spôsobom a že sa to uskutočne práve v Liptovskom Mikuláši. Za to patrí vďaka predovšetkým spolku Martina Rázusa, všetkým jeho činovníkom, aj doterajším a aj terajším. A verím v tom, že aj nasledovným, že táto tradícia, ktorá teraz sa začína písať svoj štvrtýročný, že bude pokračovať. Ja si dovolím vám upriamiť pozornosť, že v rámci programu, ktorý budete prežívať vy a snáď možno aj niektorí ďalší, ktorí ešte prídu, budete mať možnosť, keď bude v sobotu a nedeľu budú aktivity v kostole, na námestí žiadosti slovenského národa v našom evangelickom kostole, tak vedľa v budove Tatrína, ktorá je súčasťou nášho muzeánka kráľa, sme inštalovali peknú výstavu k 380. výročiu prvého vydania Citari Sanctorum, čo sme si pripomenuli asi pred 2 týždňami slávnostnými službami Božími v kostole. Tak tam je práve táto výstava, je to veľmi hodnotné dielo, ktoré odporúčam do vašej pozornosti. Vždy hodinu predtým, v sobotu od 5. v nedeľu od 8. bude táto expozícia otvorená a radi vás pozývame. Takže ja prajem, aby táto konferencia splnila svoj účel a ďakujem všetkým, ktorí sa tam pričinili. Ďakujem. Dobrý večer.
Dobrý deň, vážení prítomní. Dovoľte, aby som vás ja pozdravila v mene Historického ústavu, ktorý je odborným garantom celého tohto podujatia. Ale zároveň, volám sa Daniela Kodajová, som to a taká v takej dvojedinej úlohe, zároveň aj ako jedna zo zostavovateľiek knihy, ktorá z tohto podujatia vzýšla a už o chvíľočku ju dostanete aj do rúk. Chcem vám povedať, že toto podujatie je tak trošku v rámci mojich pracovných, mojej pracovnej náplne trošku mimo toho základu, ale robím to s nadšením a s takým istým nadšením sa stretám vlastne aj so všetkými, ktorí prispeli, ktorí tu zastupujú spolok Martina Rázusa, zastupujú vydavateľstvo Tramoscius, zo spolku toho vlastne nenahraditeľného, dodala by som tým slovníkom 19. storočia, u spolku v osobe Jana Juraša, ktorý príde po obede. A chcem vám teda povedať, že cieľom zostavovateľov bolo, aby sa toto fórum stalo miestom, kde sa bežne ľudia, ktorí sú zapojení, nemôžu stretnúť. Ich cesty sa proste nepretnú. A tak sa nám podarilo zhromaždiť vlastne vojenského historika, teatrologičku, historikov, ktorí robia národné obrodenie, živých kurátov, čiže nielen tých, o ktorých píšeme v tom 19. storočí, ale aktuálne, ktorí práve teraz takto pôsobia. A plus ešte k týmto všetkým odborným profesiám sa podarilo ešte nájsť tým ľudí, ktorí sú ochotní a robia ako dobrovoľnú činnosť, vlastne prispievajú k tomu. Výsledkom je nielen táto konferencia, ale aj ten zborník, ktorý predpokladám, bude mať dlhšiu trvanlivosť v našej pamäti, ako tieto slová, ktoré tu odznievajú. A tak vám želám príjemné strávenie tejto konferencie, vôbec celého podujatia. Dúfam, že sa dozviete veľa nového, lebo aj ja som sa sama veľa dozvedela od ľudí, ktorí hovorím, ako inokedy v bežnom živote nemám šancu ich stretnúť. A táto kniha nás vlastne spojila. Ďakujem vám za pozornosť, želám príjemné strávenie času. Milé dámy, vážení páni, bol som poverený oficiálne viesť prvý blok tejto konferencie. Dovoľte, aby som sa predstavil. Volám sa Peter Macho, som pracovníkom Historického ústavu Slovenskej akadémie vied v Bratislave. A budem vás teda sprevádzať prvým blokom. Upozorňujem referujúcich, že budem nemilosrdný. Naozaj treba si uvedomiť, že toho času máme málo referátov, je veľa, takže poprosím o dochvíľnosť, ja to budem kontrolovať. Naozaj prelatúval som to, vychádza to naozaj maximálne 20 minút na jeden referát. Takže poprosím, začneme, nebudeme sa veľmi zdržiavať. Prvý referát nám predniesie kolega docent Vladimír Segeš z Vojenského historického ústavu v Bratislave. A názov má jeho teda prednáška Doba a fenomén dobrovoľníckeho vojska v rokoch 1848-49. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Milé dámy, vážení páni, milí kolegovia, kolegyne. Ten názov môjho príspevku je trošku modifikovaný, pretože nebudem hovoriť vôbec to, čo je napísané v zborníku, ale zameriam sa skôr na ten fenomén toho dobrovoľníckeho vojska v kontexte celých slovenských vojenských dejín. Pre tých, ktorí by snad nevideli, tak keďže táto konferencia je o kapitánoch, tak tá skrátka KPTVV, čo tam mám, to je kapitán vo výslužbe. Dal som si tam zámerne, aby som asi tak bol na vlne a aby ja si svoju kapitánsku hodnosť vážim a takisto si vážim všetkých kapitánov, ktorí sa v našich dejinách prejavili. A poprosím ďalší referát, ktorý nám predniesie pani Danka Fiačanová, bude stať. A teda jej referát má názov Kapitán dobrovoľníckeho vojska Danko Král, teda budeme počúvať niečo o Litovsko-Mikulášskom rodákovi. Nech sa páči. Ďakujem. Tak ešte raz vás srdečne pozdravujem a môj príspevok dneska má názov Kapitán dobrovoľníckeho vojska Janko Král. Janko Král mal 23 rokov, keď v roku 1845 vyšla v Štúrovom orle tatranskom báseň Orol,
s úvodnou strofou vyletel orol ponad zem vysoko a s trpkým konštatovaním niemne súdene v domácom pokoji časy prežívať života tichého. Básenie, akoby autoportrét znamenitého tvorcu slovenskej poézie v naozaj výnimočných okolnostiach vzniku i rozkvetu slovenského literárneho romantizmu. Životný a tvorivý príbeh jedného z najvýznamnejších slovenských básnikov sa odráža vo veršoch básne plných búrlivého nepokoja i odhodlaného zápasu nádherných farebných akordov objavených v priaznení s preciťovaním prírodných živlov naplneného a znásobeného sociálnym cítením a odhodlaním bojovať za lepšiu budúcnosť nášho zdeptaného. Začnú tým, že keď sa povie Janko Francisci, slovenský, každý si predstaví vlastne v tej uniforme ako slovenského dobrovoľníka. Je to také prepojenie. Takisto, keď sa povie slovenský dobrovoľník, väčšina z nás si predstaví Janka Francisciho, ako stojí v tej krásnej tejto póze. Vzhľad a výraz dobrovoľníckého kapitána Janka Francisciho s perom za klobúkom, šabličkou pri boku a zápasom pištoliek bojov, hrdého štúrovského mladoňa, stelesňujúceho ideály a cnosti štúrovskej generácie, stojaceho na stráži, kým jeho druhovia ešte cvičia pred bojom, spôsobujú práve toto splývanie, o ktorom som hovorila, kapitáňa Francisciho s podobou slovenských... Pozývam teda za pultík posledného referujúceho, je ním pán magister Rastislav Stanček, evangelický farár z Dolného Kubína a takisto aj bádateľ na poli cirkevných dejín, nielen cirkevných. A jeho referát bude mať názov Za krále a národ cestou do Baradu. Odbojník Ctibok Zoch uprostred oravskej scenérie. Nech sa páči. Ďakujem za uvedenie, milé dámy, vážení páni. Keď ma oslovil pán Juráš, aby som prispel k téme slovenských kapitánov, tak som si povedal just, prispiejem trochu niečím iným. A to pohľadom skôr na evangelických kňazov, ktorí sa v tom období mnohí aktívne angažovali a niektorí na to, môžeme povedať tak ľudsky, vytrpeli strastiplnú cestu a skoro prišli o život. Preto som si zvolil oravského rodáka, evangelického kňaza, publicistu, jazykoveca, Ctiboha Zocha. Nazývam ho preto odbojníkom. A na pozadí mnohých hesiel, ale aj jeho strastiplnej cesty do rumunského Baradu ako väzňa, kde mali ukončiť jeho život popravou, chceme vykresliť scenériu, ktorá sa diela na Orave, najmä v rokoch 1848 a 1849. Takže vážené dámy, vážení páni, začali by sme našu poobednejšiu sekciu. Moje meno je Dana Hučková, som z Ústavu slovenskej literatúry Slovenskej akadémie vied v Bratislave. A hneď by som aj odovzdala slovo pán doktor Stanislav Žižka z gymnázia v Litovskom Hrádku. Nám prednesie referát Ján Lehocký, rebelujúci Zeman v Lutajáku. Nech sa páči. Prajem príjemné popoludne, vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia. Chvíľočku sa ospravedlňujem, kým nabehne technika, potom budú aj obrázočky k dispozícii. Môj predrečník pred obedom, pán farár Stanček, už naznačil tému aj môjho príspevku. Bude to ďalší osud evangelického farára, ktorý za svoje národné presvedčenie prežil isté martyrium, podobné s Timoteom Zochom. Dokonca istý čas boli ich osudy veľmi úzko spojené. Takže na úvod by som sa tak preniesol trošku v čase, nezačneme narodením, ale nejak 50. výročím kňazského pôsobenia Jána Lehockého ako evangelického farára v Liptovskom Trnovci, kedy jeho zať, básnik Juraj Kelo Petruškin, okrem iného napísal: Všetko jedným citom ku srdcu pritískať, Krista, cirkev, národ v jednom srdci nosiť, trpieť, plakať, vzdychať, pred nikým necúkať, v súžení sa trapnom pokojom honosiť.
byť zbitým a predsa silným sa ukázať, byť zmoreným a vždy k práci diela vládať. Ďakujem pánovi doktorovi Žižkovi za prednesený referát a poprosila by som pána docenta Kovačku, ktorý prednesie príspevok s názvom Traja kapitáni a jeden poručík s podnázvom Janko Kučera, Jan Baltazar Jesenský-Gašpáreč, Michal Miloslav Bakulíny, Juraj Langsfeld, Slovenskom povstaní 1848-1849. Dobrý deň, všetci moji, vážená pani riaditeľka, predsedajúca, doktorka Milo, vážený pán Farár, senior, pani editorka, doktorka Kodajová, vážení referenti, drahí moji. Ja musím sem z text ani nezobral. Budeme musieť merať čas. Budeme, lebo meriate čas a nechcel by som sa dožiť nejakého prísneho upozornenia, ale o to by nešlo. Pokúsim sa to, čo je v zborníku pripravené a je na prečítanie, vyrozprávať inej verzii, takej ikonickej, s obrázkami, teda pokúsiť sa to podať na novo a trošku aj osobnejšie, ako by to v zborníku mohlo byť vhodné. Ďakujem veľmi pekne pánovi docentovi Kovačkovi. A teraz by sme bez prestávky pokračovali ďalej, takže poprosím kolegu Petra Macha z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied a jeho príspevok má názov Medzi hrdinstvom a martýriom, takže budeme opäť počuť o Jurekovi Langsfeldovi, Juraja Langsfeld v kolektívnej pamäti. No, takže ďakujem za predstavenie môjho referátu. Ja sa v niektorých aspektoch budem opakovať s mojim predrečníkom, dokonca niektoré obrázky sú spoločné, ale možno ten obraz a príbeh bude trošku prehlbený. Ja sa dlhodobo venujem výskumu kolektívnych identít, kolektívnej pamäti, a to na rôznych úrovniach, teda lokálnej, konfesionálnej, národnej, respektíve zaujímavá ma prienik, dajme tomu konfesionálnej a národnej identity a tak ďalej. A čo sa dá interpretovať a ilustrovať práve na príkladoch najmä národných hrdinov, národných učeníkov a podobne. A to je práve aj prípad Juraja alebo Ďurka Langsfelda. Ďakujem Petrovi Machovi a poprosím na záver pani doktorku Julianu Beňovú z Divadelného ústavu z Bratislavy, ktorá sa bude venovať najmä dobrovoľníci na javiskách slovenských profesionálnych divadel, takže tiež bude reč aj o Ďurkovi Langsfeldovi. Dobrý deň, ja by som vo svojom príspevku, chcela hovoriť o divadelných hrách, o drámach, ktoré tematicky čerpali práve z toho obdobia, ktorému je venovaný dnešný deň, čiže z revolučných rokov 1848-49, pričom niektorí dramatici vo svojich hrách opísali osudy reálnych historických postáv, ako ste už o tom dnes počuli, či už to boli osudy Ďurka Langsfelda alebo spomínaného Bakulínyho, Rimavského, Urbana, Holubiho a Šuleka. Ale potom to boli aj dramatické texty, v ktorých udalosti revolúcie poslúžili autorom iba ako kolorit pre vybudovanie drámy a postavy si vymysleli. Toto boli inscenácie, k ním by som zaradila teda ešte aj poslednú, o nej už nebudem hovoriť, Holuby a Šulek, ktoré vyjadrovali jasné občianske postoje aj vďaka teda, môžeme si ešte pozrieť aspoň Holuby a Šulek, vidíte tiež, to je z roku 1981 v réžii Pavla Haspru. Táto inscenácia, opäť divácky úspech, dožila sa len 30 repríz, bola stiahnutá, obvinená z buržoázneho nacionalizmu, z protimaďarského vystupovania.
Takže aj takéto boli osudy, ale to, čo som teda dnes tu chcela povedať, že revolučné boje alebo osudy revolucionárov intrigovali, lákali aj divadelníkov a stali sa potom formou výpovede aj o súčasnosti. Ďakujem za pozornosť. Dobrý večer, srdečne vás vítam na dnešnom programe, prvom kultúrnom programe podujatia Sláva šlachetným štvrtým diel. Tento rok je tento program, alebo toto podujatie venované kapitáňom dobrovoľníkov povstania, slovenského povstania 1484 a 49 a vojenským duchovným. A z tohto bude, z týchto tém, bude vyplývať aj dnešný program. Po chvíľu si tu povieme úryvok z hry Jozefa Podhradského o ľudí a šulek, čiže rok 1848-49, povstanie, viete, ako títo dvaja národov si skončili. A po nich téma 2, vojenský duchovný, vystúpi vojenská hudba, aj keď medzi nimi pravdepodobne nie je ani jeden duchovný, ale všetci sú vojaci. A teraz idem po stopách Martina Rázusa. Socha Johna Knoxa, veľkého reformátora, ktorý založil škótsku cirkev a udal jej morálny tón, dominuje nádvoriu školy. Mám fotografiu, kde Martin Rázus, jeho spolužiaci a profesori pozujú na týchto schodoch. Toto je miesto, na ktorom stál Martin Rázus v roku 1912. V rade nižšie, trochu vpravo, je jeho spolužiak Ľudovít Šenšel. Church of Scotland to buy. Opala studienku, pozerala do nej. Opala studienku, pozerala do nej. Či je tak hlboká a či je široká, skočila bych do nej. Hej, skočila bych do nej. Dobre to vymysleli. A to je tá už napozaj sná? Hej, a pak toto už kedy navýmyšľal. To? No študenti. Haha, z tých všeličov vystane. Nedávno, pred týždňom som bol v Túre. A tam ich Urbán poslal zo 30. No, keby ste len počuli, ako sa tí medzi sebou rozprávali. Nuž, a to tak pôjde ďalej, všetkých nás preonačili. Pred čerom som viezol jedného pána z Oravy. Veľmi dobrý pán. Rozprával sa so mnou celou cestou. A čo bolo to najlepšie, čo hostínec, toho obaví. Hošie to bolo. Prednedávnom som viezol jedného Nemca. Aha, Nemca, no. No ale ten celou cestou nepovedal ani jedno slovo. Mlčal ako zaredanie, ako keby bol nemý. Ja som sa len takto dozadu každú chvíľku pozeral, že či ma náhodou nie podrezať. Hej, nenadarmo sa hovorí Nemcom Nemci, keď sú stále nemí. Na zdravie. No. Ako sa mám, ja? A čo moja sestra? Vádi sme spolu s Klementínou, hodiny ťa vyzerať. Či nejdeš? Tvoja mať i sestra teba čakajú. Príď, potešíš ich. Musím prísť. Mazulia, prišiel posol. Máte sa chytro vrátiť. Urban na vás aj na zvojskom udrie. Najprv chystaj koč. Teda, brat môj, slúbme si. Na pozajtra sa stretneme tu na... A potom spolu odídeme k mojej rodine do Trna. Dobre? Platím. Tak je. Oni nás vtedy v Tatrách ochránili. Sú oni pomstení bez príčinej pomste. Slinami potupy pluli nám do neba, ktoré však na ich tváre popadali. Dali nám slobodu. A prečo? Aby nás teraz za ňu vešali. Tam, kde Slovák spieval
na mohylách svojich otcov, tam sú pre nás dnes nastavané šibenice. Koho to vedieš? My sme začali. Vydal svedectvo proti nám, následkom čoho boli v Nitre traja naši odsúdení na smrť. A našli sme aj od neho písma, ktoré svedčia, že nás zrad ide zradiť. Za zradu je len jeden trest. Smrť. A vy, holuby, budete veliť pokrát. Zaviaš mu oči? Na kolená! Holubí, velte! Pristupte ku mne! Nabiť! Pripraviť sa! Pozor! Stop! Čo robí tá sa za tvojich očiach? Keď hrom bije, dáš prší. Ale cez to všetko hrom bije. Nemá zmysel pozerať na moje slzy. A ty vieš, na koho cieliš? Viem. Na brata. Sádruž, zoberte mu zbraň. Vy ste naučení hľadiť smrti do očí. Videli ste zomierať svojich bratov. Videli ste zomierať svojich otcov za svoju očinu. Polska! Očisto moja! Ukážme tým Maďarom, ako vie Poliak pozvinúť svoju šabu a bojovať za svoju vlast. Polska!
čo by ste s ňou robili, ale príjmite poďakovanie za tento skvostný záver prvého dňa podujatia. Sláva šlachetným štyri, aby aj páni vedeli, trojdňové podujatie je venované bojovníkom na slobodu 1848 a 49 a vojenským duchovným, ktorí trpeli vojakmi v zákopoch v rôznych obdobiach vojny. A už si len poprajme, aby vojaci v ďalších generáciách sa oháňali len takýmito zbraňami, ako vás majú vaši vo vojenskej duchovnej. Bol nás celý tu. Všetko. Armáde a vojskách vždy. Dôvod ich prítomnosti je samozrejme jasný. Ten sa nemenil, ale menilo sa postavenie duchovných osôb. A možno vás to zarazí, ale napriek tomu, že vieme doložiť prítomnosť duchovných pri armáde vlastne ešte od pohanských čias, institucionalizácia nastala až v priebehu 17. storočia. V ríši, ktorej vládli Habsburgovci, sa spojenie trónu cirkvi demonstrovalo pri všetkých oficiálnych príležitostiach spolu so silou armády. V procese budovania inštitúcie, ktorá vlastne zhromažďovala a ktorá mala zabezpečiť zo zákona úlohu cirkvi pri armáde, bola duchovná jurisdikcia nad celou armádou a boli nutné minimálne dve podmienky. Celá aktivita kňazov sa niesla v duchu tohto vyhlásenia Jana Kapistránskeho z 15. storočia, ktorý vlastne to motto je, že vojenský kňaz nemá brať do rúk zbraň. Vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia, vy ste mi dáte za pravdu, že ľudská pamäť napriek svojej dokonalosti predsa má len určité hranice. Podľa príslovia zíde z očí, zíde z mysle, asi najrýchlejšie zabúdame na ľudí, ktorí kedysi v našom okolí vytvárali našu prítomnosť. Len svojím spôsobom naozaj výnimočné osobnosti sa nám výraznejšie zachovajú v pamäti. Uplynie 5, 10, 100 rokov a my zistíme, že v našej minulosti máme množstvo pozoruhodných osobností, ktorí po skončení svojej pozemskej púte z rôznych príčin upadli do zabudnutia. A to neprávom. Ich nadčasovú výnimočnosť prejavuje a preveruje paradoxne ten čas. Čas, ktorý na jednej strane uchoval torzo ich práce, na druhej strane pokryl nánosom zabudnutia ich životnú stopu. V lepšom prípade sa zachovali ako mlčiace svedectvo a aspoň náhrobné kamene. Na potulkách našou históriou vlastne zistujeme, že máme veľa osobností, ktoré čakajú na svoje znovu objavenie. Medzi takéto osobnosti patria aj dvaja evanjelickí augsburského vierovyznania, vojenskí polní kuráti, národovci, Baltazar Ružiak a Adam Holandský. A teraz už ideme do reality, veľmi zaujímavú tému o vojenských kurátoch, umelecky podkutých a väčšinou básnikov. Bude hovoriť pani riaditeľka Ústavu slovenskej literatúry Slovenskej akadémie vied, magistra Dana Hučková, CSC. Téma na bojisku aj v zázemí. Skúsenosť prvej svetovej vojny v diele kňazov spisovateľov. Nech sa páči. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Moje referát je teda na bojisku aj v zázemí v prvej svetovej vojne. Teda vo vojne, ktorú sami autori chápali alebo charakterizovali ako vojna, ktorej nie je nič sveté.
Po vyhlásení veľkej vojny boli v Rakúsko-Uhorsku v rámci všeobecnej mobilizácie povolaní do vojenskej služby nielen muži do boja, ale aj duchovní všetkých konfesí, ktoré boli v monarchii právne uznamené. Medzi tzv. Recipované cirkvi patrili rímskokatolická, gréckokatolická, evangelická augsburského vyznania, evangelická reformovaná, rumunská ortodoxná, srbská ortodoxná, židovská a moslimská. Na frontové bojiská sa tak dostali poľní kuráti, poľní rabíni a vojenskí imámovia, ktorí mali v duchu náboženských princípov pomáhať a utešovať, ale aj disciplinovať a mobilizovať vojakov svojej viery. Kňaz na misii vlastne plní operačné úlohy, nie je zavretý len tam, kde bývajú vojaci a má svoj priestor, ale jednoducho ten kňaz sa snaží medzi tými vojakmi byť. To bola tá náročná úloha, ktorú som si ja uvedomoval. Za 2 mesiace si získať dôveru tých chlapcov, tých ľudí, ktorí boli na tých pozíciách, alebo za ktorými som lietal. Keď som spomínal, že sme mali 3 miesta, Dehrawood, Tarinkot a Kandahar. Dehrawood sa už v roku 2011 zrušil a už aj v roku 2013 som na Cyrila a Metoda 5. júla mal poslednú služby Božia, som to volal ekumenický bohoslužba v roku 2013, lebo sa tam už vojaci odsťahovali, strážna jednotka a pôsobili sme v Tarinkovte. Takže vlastne vy ste po tých vojakoch chodili a slúžili ste im. Možno ste niekedy priniesli aj niektoré potrebné veci a pri rozhovoroch s nimi ste sa snažili byť pre nich taký spovedník, taká bútravá vrba. Čiže vidíte aj to uniformou, neprestrelná vesta, snažím sa to Mišo ukazovať, toto je vlastne camelback, ťavý vak, kde ste mali vodu, tak vlastne museli ste byť takto vyzbrojení a byť jeden z nich. Tu vidíme jednotku, ktorá bola v Tarinkovte v meste, bola to špeciálna jednotka IOD, Team Explosive Ordnance Disposal, ktorí kedykoľvek im povedali, museli ísť do mesta Tarinkov a ničiť tam míny, rakety, na jednu jazdu s nimi som išiel a ja. Bolo to veľmi nebezpečné. Možno si niekto z vás povie, že prečo sa tam kňaz niekedy tlačí. Je to, poviem pre mňa, výborná skúsenosť, lebo keď viete, akým psychickým procesom a akými procesmi prechádzajú vojaci a zažijete to aj vy, tak potom môžete aj vy pastorálne na nich citlivejšie možno pôsobiť. A tak. Čiže vidíte tu aj bojovú techniku. Som bol Pánu Bohu vďačený, že tá pastorálna starostlivosť pri rozhovoroch s tými chlapcami bola potrebná, prijímali ma a že ten kňaz má tam svoje miesto a svoju úlohu. Tu je vlastne ten pamätník na 11. mechanizovanom prapore, ktorý urobili vojaci a toto je vlastne náhrobný kameň doma v Turzovke, kde Danielka Voliak leží. Každý rok sa tam vykonáva taká pietná pobožnosť, na ktorú zhodou okolností volá mamka Kavuliaková, mňa evangelického farára, sú rímskokatolíci. Veď my sa s ňou porozprávam dobre, občas síce raz my sa aj zavoláme, aby nemyslela, že si nevzpomenieme len pri výročiu mŕte aj syna. Takže stalo sa aj táto situácia, ktorá tam bola, ale vojak je pripravený nasadiť aj vlastný život. O tom, či je potrebné, aby sme tam boli, ja poviem, keby sa možno rozprával o tom, že obetujú svoje deti, dievčatku dali do ruky mobil, ktorý bol ako detonátor a s ním zahynulo pri škole 25 ďalších detí. Viete, ženy, muži a tak ďalej. Tomuto Molochovi treba otrať hlavu. A to, že my tu na Slovensku žijeme pokoj a mier, za to môžeme aj slovenskému vojakovi, ktorý tam plní úlohy mierové. Možno si to niekedy nevedomujeme, pretože sme ľudia šťastní a šťastné generácie. Nezažili sme vojnu. Trošku som svojím životom, jeden rok, keď spočítam tie 2,5 roky, zažil. A viem sa vstýtiť do situácií ľudí alebo aj kňazov, ktorí písali o tom, alebo ktorí povytrávali určitej možno situácie stránky. Aj mne sa nechce rozprávať o druhej misii. Moja manželka nepočula o druhej misii, čo som ešte tam zažil. Teda viem pochopiť aj tie psychické pochody tých kňazov, čo tam zažili, alebo keď sa rozprávam so staršími ľuďmi a zažili druhú svetovú vojnu. Skutočne každá vojna je zlá. Majme sa radi, vážme si jeden druhého, máme čo jesť, máme čo piť, máme tu elektriku, máme tu pokoj, máme tu konferencia. Sláva šľachetným všetkým, ktorí nasadzujú život, aj vojakom, aj duchovným, ktorí naozaj pracujú s tou ľudskou dušou. Ešte možno na okraj poviem len to, ale teraz sa nechcem chváliť. V súčasnosti som sa prihlásil na doktorandské štúdium na katedru bezpečnosti a obrany a otázka profesora Jurčáka bola, že kvôli čomu. A hlavná myšlienka toho všetkého, čo som začal tých dvoch misiách, vojak môže mať dobrú výstroj a výzbroj. To je všetko pekné, ale ak nemá pokoj v duši, je nepriateľ pre seba. U vojakov, ktorí zažijú smrť kamaráta priateľa, stúpa počet samovražd. Teda
chcem písať o tom, ako môže vojenský duchovný byť pútľavou vrbou, spovedníkom, alebo ten vojak minimálne v tej krizovej situácii vie, že má niekoho, komu sa môže ísť vyspovedať alebo vyžalovať pri situáciách, keď prežíva púrku vo svojom vnútri a vo svojom srdci. A teda, ak nemá pokoj vo vnútri, môže mať dobrú výzbroj a výstroj, ale nepriateľom pre seba. Môže si prestreliť hlavu, má tam plný palebný priemer, môže ohroziť ostatných vojakov a tým môže narušiť aj operačnú úlohu. Takže vlastne o týchto kritických situáciách a modelových situáciách, keď sa rozvádzal na dielku, keď mu zomrala babka, detko, milovaná osoba, nemohol ísť domov a vlastne to sa burilo v ňom, tak o tomto chcem vlastne s Božou pomocou napísať a taký pastorálno, psychologicky možno aj dokument alebo takú príručku vydať, aby to bolo prospech našich vojakov v ozbrojených sílach. Moja silná stránka, vitajte po obede, dámy a páni. Uvádzam posledný blok konferencie Sláva šlachetným, posudy kapitánov slovenských dobrovoľníkov 1848-49 a vojenských duchovných. Posledné tri prednášky budú od vojenských duchovných a začína nadporučík magister Ondrej Lišian, PhD, dekan veliteľstva pozemných síl, ozbrojených síl Slovenskej republiky. Nech sa páči. Vážená sestra seniorka, vážený pán predseda, drahý kolega z ordináriátu, kolegovia z ekumenickej pastoračnej služby, predovšetkým synovia Daniela Kováča. Jeho otec bol rolník a kafiar. Z 10 detí, ktoré mali Josef a Anna Kováčovci, syn Emil zostal ako jediný doma a staral sa o svojich rodičov a pomáhal im s hospodárstvom. A vždy, keď súrodenci prišli na návštevu, privítali ich a zaopatrili. Ostatní súrodenci odišli do sveta za prácou, kvôli štúdiu alebo kvôli svojej budúcej rodine. Jeho mladosť zásadným spôsobom ovplyvnil evanjelický farár Vladimír Roy, ktorý ho zaučil aj do včelárstva. Bol aj kandidátom strany, ale keď som videl, akí ľudia boli po prijímaní do strany, odpadla mi chuť byť stránikom. Konečne prišiel som k úsudku, že kňazovi, čo by dušu vylial na dlaň, ťažko uveria a preto nemá zmyslu byť stránikom vôbec. A keď kňazstve niečo, čo nešieli triedu nenávisu, nuž je to humanita, i keď kritická, ktorá môže byť osožná každému. To pomoc potrebuje a za koho obeť i svoj život nájde hodno. To je len preto stranníkom, aby zakrýval svoju potrieslenú minulosť. To je len preto stranníkom, aby mohol robiť kariéru. Nuž taký nechcem byť. V roku 44 tak spravil, ale ďalej v podstate v tejto aktivite nepokračoval. Mal skvelého priateľa Ela Šándora, ktorý ho v tejto aktivite v tom roku podporil. A aj pod dojmom tohto priateľstva tak spravil. Potom, ako bola rozpustená prvá Československá armáda, dostal úlohu prepašovať 500 tisíc korún z Banskej Bystrice von. A potom sa v podstate znovu vrátiť s tými peniazmi do Banskej Bystrice, aby z nich mohla byť financovaná bojová činnosť. Veci v rovnej chvíli, Bože, svetlo nebie zložal. Ďakujeme recitátorovi aj prednášateľovi a myslím, že ďalšia osobnosť národa i cirkvi je na svetle Božom. Prosím teraz dvojnásobného doktora, kapitána Tomáša Huďu, titulárneho vojenského dekana Akadémie ozbrojených síl Milana Rastislava Štefánika zo
zaujímavou témou katolícky vojenský duchovný aktívne zapojený do slovenského národného povstania. Ďakujem pekne za slovo. Tak priatelia, pred chvíľou sme hovorili o vzácnej osobnosti slovenských duchovných aj vojenských dejín plukovníkovi Danielovi Kováčovi. Teraz by som rád nadviazal na túto tému práve akousi rozprávou o katolíckych duchovných, ktorí sa aktívne zapojili do slovenského národného povstania. Ešte chcem pripomenúť, že služba duchovných v armáde, či už v minulosti, alebo aj teraz, bola ekumenická. Boli tam teda aj katolícky, aj evanjelickí duchovní, s tým, že oni si nekonkurovali. Skôr išlo o spoluprácu, duchovnú spoluprácu, ktorá mala konkrétne výstupy v podobe naozaj mnohých pekných spoločných aktivít a nakoniec aj v podobe rôznych hrdinských osobností, ktoré výrazne ovplyvnili a poznačili naše dejiny. Aj keď toto bolo spomenuté, ako pán Daniel Kováč bol zatknutý generálom Turancom, z odokolnosti generál Turanec bol hlboko veriaci katolík a to teda sám sa podujímal o to, aby duchovná služba katolíckeho charakteru bola produktívna, aktívna, sám naháňal katolíckych duchovných častým omšiam, aby spovedali, aby robili rôzne prednášky osvetového či morálneho charakteru. Takže chcem povedať len to, že to, čo bolo v minulosti, už nie je dneska, samozrejme, naša spolupráca je hlavne o spolupráci, nie o konkurencii. Takže môžeme sa teda povedovať niektorým osobnostiam duchovného života na Slovensku, ktorí patrili teda do vierovýznania katolíckeho a zároveň sa zapojili aj do spomínaného slovenského národného povstania. Ak sa spomenie katolicizmus na Slovensku a slovenské národné povstanie, predpokladám, že u mnohých, možno aj u väčšiny z vás, vám to príde ako kontraproduktívne. Ale opak je pravdou, našli sa aj takí duchovní, ktorí neboli prorežimistickí ani proludácky a aj ich vedomie ako občana, ako kresťana malo istú evolúciu, istý vývoj a ten vývoj nakoniec sa dostal do teda podoby toho, že sami vystúpili tento, dá sa povedať, aj proti režimistickom povstaní. Akú mienku odobali títo biskupy? Jeden z tých listov sa týka práve toho nešťastného kňaza Kiša, ktorý podľa povesti dobrovoľne sa prihlásil k svetskému vojsku v Banskej Bystrici, ktoré sa tam burilo a proti zákonitej autorite Slovenskej republiky roznáša sa dokonca aj v češtine, preto to najrýchlo prekladám do slovenčiny, bol členom najvyššieho vojenského súdu, ktorý mnohých odsúdil k smrti a dal popraviť. Jeden kňaz, prichádzajúci z tejto krajiny, použil túto vetu k označeniu jeho viny. Vaša excelencia, s prepáčením, v celom svojom živote vaša excelencia zabila menší počet dlh vo svojej posteli, než kňaz Kiš spôsobil smrť nevinných ľudí. Takže toto z korešpondencie medzi spomínanými biskupmi. Už iba tak na záver uvediem to, že spomínaný Desider Kiš Kalina, ktorý si potom v roku 1941 poslovenčil meno na Kalina, v 49. bol poslaný do výsluhy, následne mu odobrali aj generálskú hodnosť a pôsobil už iba ako zamestnanec v stavokombináte v Trnave, bol členom Červeného kríža a neskôr bol suspendovaný kvôli zdravotným ťažkostiam a zomrel v roku 1954 v Trnave. O ďalších vojenských duchovných z katolického prostredia, z katolíckej provenencie, už hovoriť nebudem, nemáme na to čas. Vieme minimálne o dvoch, ktorí tam ešte teda zohrávali významnú úlohu, a to je plukovník duchovenstva František Kovalčík a stotník Jan Čierny, ale o nich aspoň tak čiasto, že sa môžete dočítať v publikácii monografie, ktorá vyšla v rámci dnešnosti tejto dnešnej konferencie. Ďakujem za pozornosť.
Predstavil, volám sa Marian Bodolo, som generálnym duchovným ekumenickej pastoračnej služby v ozbrojených silách a ozbrojených zboroch Slovenskej republiky a pre pani doktor Kodanevu, nielen Janko Francisci, ale aj ja som Dušťan. My vieme, čo hovoríme teraz. Takže, dovolte, aby som predstavil teda duchovnú službu v Československej armáde v rokoch 1918 až 45 bude mať, skladá sa z týchto kapitol, ale nakoľko bolo povedané, že 20 minút je rozsah, takže celý ten strep musím vypustiť a pôjdeme len úvod a kapitola 3-4 vojenských duchovných Československých modlí vo Veľkej Británii na Strednom východe v roku 40-45 záujem Pavla Šurana. Duchovná služba v Československej armáde v roku 18 až 45. Treba povedať, že už v Rímskej ríši pri šírení kresťanstva svoju úlohu zohralo najmä rímske vojsko. Rímska ríša najmä vďaka armáde mala veľký teritoriálny rozsah, zabezpečovala to povestné alebo tú povestnú Pax Romana, ten 200-ročný pokoj. A boli to rímske legie, ktoré dokázali udržať pokoj na východ s Peržami a na sever svojej ríše s Germánmi a Keltmi. Po Konštantínovom edikte v roku 313 získala armáda svojou stálou prítomnosťou vojenských duchovných nový misijný prístor. Jednoducho povedané, tým, že rímske vojska mali svojich farárov, tým sa vytvorila misia ako dovnútra rímskej armády, tak zároveň aj navonok. Dokonca aj duchovní, ktorí boli podozriví z herezy a utekali do okrajových oblastí vtedajšieho civilizovaného sveta, spolu s armádou vniesli kresťanstvo za jeho hranice. Takto bola v 4. storočí získaná pre kresťanstvo Etiópia a o storočie neskôr nestorianská misia prenikla až do Číny. Najstarším nebiblickým dokumentom svedčiacím o starostlivosti o vojakov je list pápeža Pelagia I. z roku 556, ktorý bol v roku 556 až 561, ktorý žiada biskupa v Civita Veki o zorganizovanie bohoslúže pre vojakov, ktorí boli ubytovaní v tamojšej posádke. Vojenská duchovná služba vo vzniknutej prvej Československej republike po 28. októbri 1918, ono to súviselo s rozpadom rakúsko-uhorskej monarchie významnú zobrali československé legie, ktoré sa formovali vo Francúzsku, Taliansku, v Rusku a vydobili si uznanie celého sveta. Počiatky formovania brannej moci boli veľmi zložité a to isté musíme povedať aj o duchovnej službe, ktorá postupne prenikala do vojenských telies a celé to bolo poznačené nestálosťou a improvizáciou. Ako príklad by sme mohli uviesť aktivity v tej dobe mladého farára Fedora Rupelta, ktorý neskôr sa stal biskupom evanjelickej cirkvi. On bol vojenským kurátom na krátku dobu. Potom sa vlastne málo vie. Chcel som tým teda povedať, že v tých jednotlivých posádkach, áno, aj keď nebola tá organizácia dokonalá, ale predsa len jednotlivé posádky mali na tej individuálnej úrovne svojich duchovných. Fedor Rupelt ako polný kurát tiež bol súčasťou týchto jednotiek a spomína sa toto. Na 5. júna 1919 bola oznámená slávnosť znovu založenia Matice Slovenskej. Do toho roku zavznel pobyt vojak, starý nepriateľ Slovákov, pod rúškom internacionálneho bolševizmu. Rupelt tu myslí maďarské jednotky komunistického revolucionára Belukuna. Oboril sa roku 1919 so svojimi jednotkami na Slovensko, mysliaci, že to bude najľahšia korisť, ktorú keď dostane, prevráti výsledky dlhej vojny a víťazstva národa nášho a jeho spojencov. Nastali dni bolestné. Preto Fedor Rupelt spolu s Francúzom Fusienom Domenoisom zorganizovali v Turcii 200 dobrovoľníkov, ktoré za 2 týždne potlačili výpady maďarských bolševikov až po juh Slovenska. Dňom 24. júna 1919 nastalo prímerie a zbor turčianských dobrovoľníkov postavil strážne služby vo Zvolene, Kremnici, v Rimavskej Sobote, Filakove a na mnohých miestach okolo Lučenca. Do
dobre pomáhali aj miestnej polícii. K tomu, aby bol teda udržaný duch jednotiek, boli založené zároveň aj vzdelávateľné spolky a služby Božie. V evanjelickom chráme v Lučenci po prvý raz boli odbavovaní Fedorom Ruppeltom po slovensky, na ktoré prišli mnohí Slováci z okolitých dedín. A Ruppelt ďalej spomína, nejeden slzil od potešenia, že zasa slovensky sa im káže slovo Pána. Pre farárovú manželku, učiteľku, školská správa nemala miesto, tak bez dôvodu trpeli nevinní Šuranovci spolu s deťmi, ktoré nesmeli potom vôbec pokračovať v štúdiách. Veda na tom nezmenil ani prechod do zamestnania v košických strojárňach, až politické uvoľnenie vzťahu štátu v Juhoslávii umožnilo Šuranovcom návrat do Bratislavy. Od júla 1955 pôsobil vo vydavateľstvu Osveta, neskôr v encyklopedickom kabinete Slovenskej akadémie ako dokumentarista, kde uplatňoval svoje skúsenosti až do roku 1964. Vtedy sa Pavel Šuran vrátil do Juhoslávie, aby s láskou dopatroval svojich starnúcich rodičov v Bátskom Petrovci, keďže však tam pôsobil ako farár okamžite po odchode na Slovensku, prišiel o pozíciu z Slovenskej akadémie vied. Po návrate na Slovensku v roku 1987 už ako zabudnutý, utiahnutý, žil v ústraní, no nezlomený, v Bratislave medzi svojimi, obklopený láskou a starostlivosťou najbližších. Neodradili ho ani sklamanie zo strany ľudia, neprajnosť okolností a 5. decembra 2001 zomiera. Záver. Cieľom tejto práce bolo nielen popísanie skutočnosti, ktoré súviseli so zavedením duchovnej služby do ozbrojených síl medzivojnovej republiky, ale bolo najmä zaujímavé sledovať aj legislatívne procesy od jej začiatku až po riešenie personálnych otázok. Samozrejme, duchovná služba vo svojej existencii musela si nájsť svoje povestné miesto pod slnkom prijatí ako dôstojnického, poddôstojnického zboru, tak aj mužstva, tak aj v prijatí a pochopení svojho postavenia medzi civilnými duchovnými. Preto s úctou sa v duchu skláňame pred tými, ktorí v časoch druhej svetovej vojny neváhali nasadiť svoje životy, ale zároveň aj šírili slovo Božie a pozbudzovali ním a prinášali nádej. Proces etablovania duchovnej služby skoro so 40-ročným prerušením však stále nie je u konca. Duchovná služba v moderných ozbrojených silách okrem svojho poslania čiastočne mení aj svoj profil. Bohoslúžobným a pastoračným aktivitám sa pridružila účasť ako na domácom, tak aj medzinárodnom krízovom manažmente, pri šírení a distribúcii humanitárnej pomoci. Samozrejme aj k tomu sa pridružuje spolupráca s duchovnými službami v štátoch združených členských štátoch NATO. Je to naša dobrá vôľa a objavili sme priestor, kde sa môžeme realizovať, kde nachádzame nielen záujem tých, pre ktorých to je určené, ale aj nás to baví. A to je veľmi dôležité, že takýto priestor sme si našli. Spôsob, keby sme sa akokoľvek telefonicky mailovali, nikdy by sme nenašli takýto priestor ako to, že sa vidíme, pozeráme si do očí a dohadujeme sa. A za to patrí moje poďakovanie spolku Martina Rázusa, ktorý to zafinancoval, umožnil nám tieto priestory a vytvoril také prostredie, že sa nám chce spolu rozprávať, že sa nedelíme na skupinky, že tu sú vojaci, tu sú kňazi, tu sú ľudia. Preto ja by som sa chcel ako predstaviteľ ekumenickej pastoračnej služby, alebo zároveň v jednom prípade môžeme za bratov katolíkov, chcem sa pri našom poslaní poďakovať všetkým, ktorí v novodobej histórii stáli pri jej zrode, predovšetkým bratovi profesorovi Tišovi, ale aj bratovi generálnemu emeritnému, bratovi generálnemu biskupovi Jurisovi Filovi, ktorý sa zasadil za to, aby bola založená ekumenická pastoračná služba i terajšiemu generálnemu biskupovi bratovi Milošovi Klátikovi, ktorý ako predseda ekumenickej rady cirkvi našu službu podporuje. Takisto všetkým duchovným, ktorí v nej slúžia slovom, sviatosťami, poďakovanie patrí i za podporu, ktorú má či už štátnych alebo mimovládnych organizáciách. Na to najdôležitejšie poďakovanie zaznie zajtra Pánu Bohu počas slávnych služieb Božích. Ďakujem teda aj ja vám. Ďakujem pekne bratovi plukovníkovi a generálnemu duchovnému ekumenickej pastoračnej služby
a ideme do finále. Prosím odbornú garantku konferencie, pani Danielu Kodajovú, o krátke, pokiaľ možno pozitívne zhrnutie. Ja len konštatujem, že konferencia bola z vecného hľadiska naplnená, všetky prednášky odzneli. Tie, čo som počul, boli naozaj vynikajúce a všetky nájdete v rôznom rozsahu aj monografii Sláva šlachetným 4. Nech sa páči. Ešte raz, bude to variant toho, čo som povedala na úvod, ale vtedy ste ešte nevedeli, čo vás čaká. Teraz už máte za sebou 2 dní. Počuli ste včera 7, je 8 minút, naopak 8 a 7. 15 príspevkov od 13 autorov, z čoho by som veľmi rada zdôraznila z tohto postu 4 pripravili ženy, milečky, odborníčky na určitý svoj odbor. A myslím, že keď ste počuli tie ich príspevky, či už to bolo o divadelníctve, alebo o literatúre, alebo teda tá genéza, že to nebolo márne osloviť aj týchto vlastne nevojenských a neduchovných v tejto sfére pôsobiacich odborníkov. Za historický ústav a za historickú vec priznávam, že pre nás kuráti to je vždy len druhotný produkt nášho výskumu. My nemáme kde, aj keď narazíme na ňo, vlastne nemáme také projekty, nemáme to kde uplatniť. Takisto, keď vidíte, ako sme sa tu pozbierali, pán učiteľ, pán farár, pani Fiačanová ako muzejnička, aktívny duchovní, vojenský duchovní, čiže to všetko sú ľudia, ktorí nejakým spôsobom prispeli k tomu obrazu, čo všetko predstavujú, alebo čo predstavovali kuráti a vôbec duchovní v armáde. Ale proste komunikujeme spolu. A skutočne neviem, čo by som na záver ešte mohla krajšie povedať, ako to, že som rada za túto príležitosť a predpokladám, že to nie je naše posledné stretnutie. Ďakujem. Som si dovolil zareagovať ešte na pani doktora Kodajovú. Má úplnú pravdu v tom, že naozaj, ako u nás sa dá Ecclesia Semper Reformanda, tak aj tá naša služba je stále ešte v procese kreovania, obsadzovania. A ja by som teda ešte jedno poďakovanie. Brat Janko Juráš, tebe určite patrí za to, že si prišiel s tou iniciatívou, oslovil nás, zahrnul si nás do toho výskumu, veď koho iného. Ale chceli by sme teda poďakovať naozaj, že sme mohli k tomu prispieť, lebo on je to príspevok aj pre nás, pre ekumenickú pastoračnú službu. My totiž to o mesiac aj čosi 7. novembra oslavujeme 10. výročie svojho vzniku. Takže táto kniha je akýmsi zmapovaním toho, že ako sme sa k trebárskému 10. výročiu dopracovali, že nie je náhodné, že patrí, má svoj príbeh. Tých 10 rokov predtým malo na niečo, mohlo na niečo naviazať. A ja by som ešte jednu vec teda dovolil si povedať, že alebo poukázať, okrem tých príspevkov, ktoré boli v Slávi šťachetným, aby som potom voľne budú dostupné dve publikácie z našej dielne, a to je prvé je Ekuména, postoj niektorých cirkví a náboženských spoločností v Slovenskej republike k fenoménu ekumenického hnutia a vo svete a na Slovensku. Tu sú zastúpené všetky registrované cirkvi a náboženské spoločnosti so svojím pohľadom na ekuménu. To sú bratia biskupy tam väčšinou. A druhý zborník je, aby sme múdre srdce získali, to je zborník teologických prác duchovných ústredia ekumenické pastoračné služby. Takže potom nech sa páči pri východe, podoknite sa. Ďakujem. Konzumantum est. Dovidenia. Organom je magistrát.
majster Martin Bako, orgánový virtuos. Pri tomto pulte bude docent Juraj Sarvaš, náš významný recitátor. Len pre zaujímavosť, vekový rozdiel medzi nimi je presne 50 rokov. Čo je veľmi povzbudivé, že táto téma zaujíma aj mladšiu generáciu, aj tú neskôršie strednú. Prajem vám krásny umelecký a duchovný zážitok. Apokalypsa a znovuzrodenie. Thank you.
Na mieste! Zastaviť! Stáť! Čestná stráž! Ľavo! Hop! Oho! Oh.
chvála Bože za to slovo, ktorým nás posilňuješ v pravde svojej svätej. Sila Tvojho ducha zostupuje na nás, plní nás nádejou, mocne potešuje. Zdrž nás tej sile, zdrž pri tom poznaní, že na Tvojom diele aj my pracujeme. Nech podľa darov ducha sa verne snažíme stavať ríšu Tvojej lásky tu na zemi. A potom, keď príde chvíľa rozlúčenia, otvor svoju náruč a príjmi nás k sebe. Pre tú veľkú lásku, ktorou si nás hľadal, z ktorej si nás našiel, požehnaný na veky.
dokonalý, ako je dokonalý váš Otec nebeský. Ten bol ešte stále červený od krvi Jahňa,
ktoré boli obetované. Keď tak urobil, myšlienky na jeho vlastnú obeť mu boli stále bližšie a bližšie, ale najmä určite čoraz živšie a vedel, že sa to stále blíži. Prekročiac teda kanál potoka Kedron, išiel na Olivovú horu a na jej úpetí leží záhrada Getsemane, čo znamená olivový lis. A tak Ježiš prichádza do záhrady. Nejaký bohatý občan, meno ktorého nie je zachytené, ale musel byť pánov priateľ, dal Ježišovi kľúč od brány a právo používať túto záhradu, keď bude Ježiš v Jeruzaleme. A Ježiš sem veľmi často prichádzal na tieto miesta, kde by našiel ticho a pokoj. Vedel to aj Judas, a preto šiel na istotu, že toto bude najpríhodnejšie a najlepšie miesto na jeho zatknutie. Napriek celej tej napätej a pochmúrnej atmosfére je tu však predsa niečo úžasné. Judáš privádza vojakov, aby zatkli Ježiša. Možno to dnešné ráno nevnímame. Nevnímame jasne. Ale pri Ježišovom zatýkaní bola na tom mieste sústredená nielen veľká vojenská sila, ale aj sila, ktorá vychádzala z Pána Ježiša. Evanjelista Ján nám hovorí, že tam bol prápor vojska. Spolu s dôstojníkmi od najvyššieho veľkňaza tam potom ešte boli aj farizei. Boli tam dôstojníci, ktorí boli ako chrámová polícia na udržiavanie poriadku. A zároveň tam boli aj rímski vojaci. Aký to musel byť nevyslovený kompliment zo strany židovských autorít Ježišovej sile, keď proti nemu poslali skoro celú armádu. A tu, na tomto mieste, je opísaná scéna pánovho zatýkania v záhrade. Ale zároveň ukazuje, ako jedna z mála z týchto scén, Ježišove kvality. Dokonale je tu vykreslená, opísaná pánova odvaha. V čase Pesachu bol spolu. Ale nepriatelia aj tak prišli s fakľami a lampami. Pýtame sa prečo. Veď nepotrebovali predsa vidieť na cestu. Skôr mysleli, že pána Ježiša budú hľadať po všetkých škárach a kútoch záhrady. A na miesto skrývania sa, keď prišli, Ježiš vystúpil pred nich, nebojacne, a spýtal sa ich priamo, koho hľadáte? Odpovedali mu Ježiša Nazareckého, riekol im ja som. Muž teda, o ktorom si mysleli, že ho budú hľadať, skrývajúceho sa po stromu, v jaskyniach, stojí tu priamo pred nimi, s nádherným vzdorom. To je odvaha muža, ktorý bude čeliť veciam. Postaví sa k nemu priamo. Počas španielskej občianskej vojny, bolo jedno mesto obklúčené. Boli takí, čo sa už dopredu vzdali. Ale vodca povstalcov toho obklúčeného mesta povedal, radšej umrieme na nohách, ako žiť na kolenách. A počas tohtoročnej konferencie bola téma osudy kapitánov slovenských dobrovoľníkov 1848-49 a vojenských duchovní. O nich je aj celý zborník zostavený k tejto konferencii. My duchovní, ktorí sme v ozbrojených zložkách, až po čase poctivo zhodnotíme, čo sa nám dostalo aj vďaka spolku Martina Rázusa. No čo môžeme povedať, slovo, ktoré by vystihovalo charakter, ktoré by zastrešilo príbehy a osudy všetkých tých, o ktorých bola reč, to jediné slovo je odvaha. Snažili sa byť vernými nasledovníkmi Ježiša Krista a ukázať, že rovnako či kapitáni slovenských dobrovoľníkov alebo aj vojenskí duchovní sú schopní postaviť sa ako náš pán ťažkostiam a výzvam čelom. Odvaha
ako prirodzená vlastnosť muža, schopný postaviť sa naozaj všetkému priamo, presne ako Ježiš v evanjeliovom texte. Ak sa odvaha vždy oceňuje z psychologického alebo sociologického hľadiska, morálne sa dá oceniť len vtedy, keď sa aspoň čiastočne vloží do služieb iného alebo čohosi, kohosi iného. Keď sa muž oddá inej spoločnej a šľachetnej veci, no pritom viac menej unikne sebeckým záujmom, vtedy odvážny. To neznamená necitlivosť na strach, ani odpor k strachu. Odvaha je teda schopnosť ho prekonať, ak teda vychádza z ušľachtilej a silnejšej vôle. Môžeme ju teda definovať naozaj ako duševnú silu, ktorá stojí tvárou v tvár nebezpečenstvu. Už to nie je vaše. To je už cnosť, ktorá by mala zdobiť každého chlapa. Ako by sa teda mal prejaviť odvážny muž? Nepozná strach pred čestnou smrťou ani pred tým, čo bezprostredným nebezpečenstvom v vojne hrozí, teda smrťou. Podľa Aristotela odvážny vojak by nemal byť z donútenia, ale pretože je to mravne ušľachtilé. Bude sa síce báť veci, ktoré prekračujú ľudské sily, ale ich postupí preto, lebo je to cnostné. Odvážnym je aj vtedy, keď znáša bolesť pre veci. Lebo ťažšie je znášať veci bolestné, ako zdržiavať sa veci príjemné. A na potvrdenie vyššie povedaného treba dodať, že počas konferencie sa nieraz citovali slova z Uzmarijovej hymny, ktorú budeme aj dnes spievať. Kto za pravdu hovorí? Dokonale vyjadruje, čo všetko musí človek podstúpiť. Aké boje zvonka i tie vnútorné zviesť, aby obstal ako pevný, ušľachtilý, dobrý, čestný, teda šľachetný. Čak budeme spievať, kto si stojí slove, čo priam zhrkne svet. Komu nadstatočnosť venca svete niet, koho dar nezvedie, hrozba neskloní. Tomu moja pieseň slávu zazvoní. Bolo v skutku uchvacujúce počúvať, za kým nasadením bojovali prví slovenskí dobrovoľníci v meru 8 rokoch, 1848-49. Ale aj za akých podmienok vznikala prvorepubliková duchovná služba v armáde a najmä sledovať jej príbeh, ktorý tvorili jednotlivé osoby. Čo podstupovali, aké boje, aj tie skutočné, či už na území Československa, alebo aj v zahraničí. Nedávno sme si pripomínali Slovenské národné povstanie. Oni sa o tiež zúčastnili a od neho dlho si budeme pripomínať Karpatsko-Dukliansku operáciu. Okolie Dukly je posiate pomníkmi ako svedectvami, že v krvavých bojoch vedených za mimoriadne nepriaznivého jeseného počasia v úzkom Duklianskom priesviku dochádzalo k ťažkým stratám. Na ľudských životoch aj na technike. Preto sa pýtame na tých miestach, alebo keď tam pôjdete, položte si aj tú otázku. Aké to muselo byť odhodlanie? Aká to musela byť odvaha v mnohých mladých životoch bojovať za svoju vlast? Alebo v prípade Červenej armády pomôcť dokonca susednému štátu naviazať na seba nepriateľské sily, hoci aj za cenu vlastných obetí. No okrem tých skutočných bojov, to boli aj zápasy o presadenie myšlienok, ktoré narážali často na odpor a nepochopenie aj vo vlastných radoch. Či už to bolo u kapitánov, dobrovoľníkov v meru 8 rokoch, ale aj u vojenských kurátoch. O čo smutnejšie vyznieva fakt, že nieraz ani vlastná cirkev nepodporila dostatočne svojich synov v zápase pri šírení Božieho slova. A neskôr po skončení bojem nepodporila ich ani v čase mieru. Spomeniem aspoň dve mená. Či už to bol evanjelický vojenský duchovný Daniel Kováč, alebo grécko-katolický vojenský duchovný Violand Andrejkovič. Ich aktívna služba duchovných počas druhej svetovej vojny spočívala medzi vojakmi na domácom i ruskom fronte. S nasadením vlastného života slúžili vojakom na fronte, povzbudzovali ich z zlého ducha, dvíhali morálku bojujúcich jednotiek.
Daniel Kováč sa dokonca aktívne zúčastnil ako duchovný bojov na Kaukaze, kde sa pod jeho velením podarilo zachrániť jednotku slovenských vojakov. No po návrate do vlasti sa po čase stali nežiaducimi a mali upadnúť do zabudnutia. Napriek tomu však nezanevreli, na život nerezignovali. Ak už nemohli inak, tak sa snažili aspoň postarať o svoje rodiny. A prijali aj tie najpodradnejšie práce, len aby najbližší netrpeli. A to už naozaj si nezaslúhuje nič iné, len obdivu a úctu. Ako je napísané v Žalme 112. Statočným zasvitne svetlo vo tme, on je milosrdný, súcitný a spravodlivý, lebo sa nesplatí. V pamäti večnej bude spravodlivý. Nebojí sa planej správy, pevné jeho srdce, dúfa v Hospodina. Bratia, sestry. Doteraz som viac menej sa prihovaral k nám mužom, ako by nepriamo. Teraz už viac menej budú tie slova adresované vám. Martin Luther videl úlohu muža a otca v tom, že muž, otec svojimi skutkami posvedcuje svoju domácnosť, svoj cirkevný zbor i spoločenstvo, obec. Už teda, bratia, muži, dnes viac sa teda už prihováram k vám a položím vám priamo otázku. Pochopili ste, že vlastne dnešné slovo je smerované k vám? Na vás, ako mužov viery, sily odhodlania sa obracia. Tak, ako Všemohúci pomáhal svojim synom v minulosti, rovnako chce a pomáha aj dnes vám. Spolu znášame ten istý údel nášho poslania na zemi, že v pote tvári budeme dorábať svoj chlieb. Ani bez problémov, ani bez ťažkostí nikdy nebudeme. No je viac ako isté, že všetky naše trápenia nikdy nebudú také veľké, ako sila, ktorá stála pri Ježišovi a stojí teraz za nami. Ona nás poniesie, ona nás podrží aj v tých najťažších chvíľach, kdekoľvek sa budeme pohybovať. Preto dnes nielen verím, ale aj prosím Všemohúceho, aby aj pri vás sa naplnili jeho slova z tých, ktorých si mi dal, nestratil som ani jedného. Amen. Skloňme sa, modlite. Dravý náš nebeský Otče skrze Pána Ježiša Krista. Vzdávame ti chválu a vďaku, že dnes môžeme stáť na tomto mieste. Ďakujeme ti za spoločenstvo bratov i sestier, za to, že slobodne sa môžeme prichádzať, môžeme uctievať tvoje sväté meno a môžeme počúvať tvoje vzácne slovo. Za ti ďakujeme i dnes. Ďakujeme ti za kazateľa tvojho slova. Ďakujeme ti, že nám nastavuješ zrkadlo pravdy, v ktorom sa môžeme vidieť, aký sme nedokonalí, slabí a odkázaní na teba, na tvoju milosť a lásku. Pane, vyznávame ti v tejto chvíli naše slabosti. To, že často žijeme vo veľkom strachu. Bojíme sa ľudí, bojíme sa zajtrajška a často sa bojíme i teba. Odpusť nám, Pane, že nedokážeme bojovať často dobrý boj viery, že nechceme niesť ten kríž, ktorý niesť máme v tomto živote. Odpusť nám, že sme slabí k plneniu tvojej svätej vôle. V tejto chvíli ti ďakujeme za Pána Ježiša Krista. Ďakujeme ti za jeho život, za jeho obeť, za to, že skrze neho sa môžeme volať tvojimi deťmi, že ťa môžeme vzývať a oslavovať ako nášho Otca, Otca lásky, dobroty, pokoja, sily i odvahy. Ďakujeme ti za Ježiša, za to, že je nám vzorom byť odvážnymi a vernými až do smrti, až do konca,
Ďakujeme ti, že aj v tvojom slove nachádzame množstvo svedkov, martýrov, nasledovateľov tvojej vôle. V tejto chvíli, Pane, ťa chceme prosiť, aby si nám skutočne tú odvahu aj daroval. Dávaj nám svojho Ducha Svätého. Nauč nás, ako byť inými, ako byť pravými mužmi, manželmi, otcami, rovnako ženami, manželkami i matkami. Prosíme, pomáhaj aj nám v silových zložkách, policajtom, hasičom i vojakom, aby sme si uvedomovali, o čom je naša služba, naše zamestnanie. Že sme tu preto, aby sme v odvahe sa skláňali, slúžili, pomáhali a chránili tých, ktorí sa nedokážu sami ochrániť, ktorí si nedokážu sami pomôcť. Uč nás, Pane, ako nájsť odvahu slúžiť, skloniť sa a tak všetko robiť na slávu Tvojho svätého mena. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami a vypočuj nás, keď ešte takto k Tebe spoločne voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ustanovujúci, príjmite požehnanie. A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, daj a chráni srdce i mysle vaše. Kristu Ježiši, Pánovi našom požehnanom od teraz až na veky vekov. Včera večer v tomto historickom chráme odzneli verše Martina Ranzusa a Pavla Horzáka Hviezdoslava, ktorých obsah bol proti nezmyselnej prvej svetovej vojne. V roku 1940 zdvihol svoj hlas evangelický kňaz, básnik Emil Boleslav Lukáč proti nezmyselnej druhej svetovej vojne. Táto báseň, legenda včerajška a dneška, bola alfou omegou cirkevných evangelických zborov a recitovala sa vo všetkých vtedajších združeniach evangelickej mládeže. Šiel človek. Na tvári úsmev zarublý, jak vlna červená, bezkrčovite, hrozivo mu bola zohrená. Z úspolu otvorených víťazný výkrik vyšiel, srdce si schoval hlboko a v žabár vsadil mysel. Z očí mu šľahal plameň zlý, jak ohňostroj, čo kosí. Z duše si zvliekol drahý šat, tak obrneno bosí, s úsmevom, pesťo, výkrikom, hľa, človek vraždiť išiel. Na mŕtvom poli mŕtvych, veľkom ako svet, červené rúže vidno, všade sa skvieť. Krásna je červená rúža, keď kvitne a vonia. Hrozná je červená rúža krvi, keď vonia jej vôňa. Červená rúža krvavá na prsiach, pleciach, údoch, očiach. Červené rúže krvavé tak bujne skvitli na odpočiach. V
Všade, kde červená rúža kvitne na mŕtvych, mŕtvom pody, tam zrazu spoznajú oči vlastných rúk dielo. Ach, ako boli. Všade, kde mŕtve leží telo, otázka živá leží v mŕtvej duši. Otázka, ktorá tak pálí, tak dusí. V krvavom diele vlastnom spoznať ťa známy. Kto je to? Ktože? Pri hroznom spoznávaní nám príde starý refrén Bože, Bože. Utrpenie. Sú utrpenia. Utrpenie je ja a ty. A Kristus všade za ty. Na druhej dôvera v Boha, variácie Mikulášského rodáka Jana Levoslava Belu na korál, kto len na Boha sa spoliera. Toto je jediná šanca pre nás a pre ľudstvo pri tých hrôzach, bolestiach, ktoré ako keby nemali konca, jedine dôvera v Boha a nasledovanie Ježiša Krista môže ľudstvo zachrániť. Motom podujatia Sláva šlachetným je pieseň, je hymna nášho Karola Kuzmányho, Kto za pravdu horí, s názvom Sláva šlachetným. Pokus dostať ju za hymnu Európskej únie, mierny malý pokus, ale bol, sa nepodarilo. Všetka česť nádhernej básni Friedricha Schillera Óda na radosť a má ozaj hlboký obsah, ale toto svetské desatoro Karola Kuzmányho nie je prekonané žiadnou básňou, žiadnou hymnou. Myslím, že ho potrebuje celá Európa počuť, celý svet počuť. Tak spievajme teraz z plných plúc postojačky hymnu Kto za pravdu horí. Živo, Gospodine, to na krivo.
hostia, milí priatelia, bratia a sestry. Je mi naozaj sťou a potešením, že sa môžem aj ja vám túto slávnostnú chvíľu prihovoriť a pozdraviť vás v mene mesta Litovský Mikuláš, v mene pána primátora mesta Litovský Mikuláš, ktorý sa žiaľ nemohol súčasniť týchto spomienkových služieb Božích, ale takisto vás chcem pozdraviť aj v mene svojom. Zároveň mi dovolte, aby som vyjadril radosť i vďaku, že náplňou týchto troch dní sme my všetci spoločne prispeli v mozaike zácnych spomienok, osláv, ale i vedeckého bádania. Pre nás, predstaviteľov mesta, je cťou hostiť všetkých tých, ktorí sa zaslúžili, či už duchovní, alebo aj iní vedeckí odborníci, pri tej významnej udalosti, ktorá už bola tu aj spomínaná pánom Jankom Jurášom, pri príležitosti vedeckej populačnej konferencii, ktorá sa v týchto dňoch na Mestskom úrade uskutočnila. Pred niekoľkými dňami, začiatkom septembra, sme si dôstojne pripomenuli skutočne dôstojne 380. výročie prvého vydania Citari Sanctorum. No a v týchto dňoch, ako som už povedal, tá vedecko-operačná konferencia mala pre mesto Litovský Mikuláš ďalší veľký význam. Mesto Litovský Mikuláš je naozaj bohaté na svoju históriu, na známe osobnosti, či už duchovného, spoločenského, alebo aj politického života. A samozrejme ani náš Janko, král, tým Janko, musí alebo nesmie chýbať medzi šlachetnými. Aj mesto Litovský Mikuláš vo svojej riaditeľskej pôsobnosti má dve inštitúcie, ktoré nesú meno Janka Krála. Je to základná škola Janka Krála na sídlisku na Podbrezinách a takisto Mestské múzeum Janka Krála, ktorá spravuje aj tu na vedľa expozíciu Tatrín. Expozícia Tatrín naozaj dýcha históriou a ja som sa aj z tohto miesta možno dovolil povedať, také dve významné udalosti, ktoré sa tam uskutočnili. Ako prvú by som spomenul založenie a vznik spolku Tatrín 26. augusta 1844 a o 4 roky neskôr 10. mája 1848 žiadosti slovenského národa, ktoré tam boli spísané, ktoré boli vlastne prvým národno-politickým programom Slovákov. Čiže my, naozaj Mikulášania, Liptáci, môžeme byť právo hrdí na našu históriu, na naše významné osobnosti, ktoré sa tu narodili, ale ktoré tu aj pôsobili. Záverom môjho vystúpenia chcem poďakovať spolku Martina Rázusa, jeho predstaviteľom, že ich úsilie je naplňané pripomenutím si rôznych významných osobností, ktoré vlastne si zaslúžia mať ten prívlastok šlachetný. A možno na záver len také spoločné prianie, že tak ako v minulosti, aby sme aj v súčasnosti mali tých šlachetných čo najviac. Ďakujem za pozornosť.
daj mi poznať svoje cesty.
16 stráž, pozor! 16 stráž, bravo, hop!